Erika, ty máš koľko exov tento rok? Erika, čo? Ešte, ja som mala už jeden. Erika ani minulý rok nemala. Mala si ace no, tento mala, rok? No mala, kamo, ty ma nepodceňuj, mám vždycky viac fragov. To fakt? No vždycky nie, ale väčšinou. No vždycky, nájdem tabulku? Dobre, dobre. Ja mám priemere 3-krát za zápas, že tu dám, aby to tu hádate o rok, ty kokos. 3-krát za zápas? Dobre, to si pozriem. Však sleduj, neprve kolik nájdem po 5. To čo je za cross, ty kokos. Ja som tak dosť dlho nehral, čo ti je tu normálne jak traget, že... Ako za jedinými oni len sa pýtam, lebo sa mi to ozaj stalo a môžem pýzeť objednám ďalšie, lebo tu si hneď vsetci myslia, že som to hotal Lizickou. Nie, dabíš tam normálne. To je hneď keď, to vyslo som objednal 30%, keď bude ďalšie, skúsim zas. Kudem to popíš na ten support, ani to vyriešia isto. Však oni, vieš, tam my to máme tak, my im platíme za to, že oni to akéby skladujú a riešila reklama sa všetko, takže kudem tam napíš. Ako ja to nemám pod kontrolou, vieš, sklady a tak. Nože. Ale kulím tam rozpíš a napíš im. No a vyplasím. No je za to platený, vieš, takže v kľude. V kľude, v kľude, v kľude. A mám pukol dozadu. Ja ťa mohol prejsť dozadu. Jak vám tam mohol prejsť ku mne až ze štyroch. To je nejaké zmavé čet. Míša, ten nový sub, ďakujem. Dneska idem do ulic, piče, budú štekať, vyhodím si kokod ešte večer, sa s kurvami budem jebať, dám si drahé oblečení a pičoviny, bundu za 40 my litrov a kradnú tému. Smoknem short a pojeme CT. Ak zabijeme náčku, tak pojeme ja. Šaňo, do piče neblokuj. Ja im barak podrieš, že to nepúšťam. A kto blokuje? Dobre, oranžový. Pekné nio. Pekné niec. To bongo vyšlo. On vyšiel frak hečkom, hej. Pekne nie opomá. V baráku je ten kokot je tam, nalepený. V baráku je nalepený. Povaci, povaci. Má hlavu? No ale aj trhlo, ty kokos. Povac čistý. Poviem tu na mňa. To je jedno. Kde si poviem to a... Do ryti. Asi mi. Donútra. Do ryti? To čo to robil ten muta? Ja som sa normálne pozeral do chatu, on si tu volkuje. No. Prvé kolo bolo úspešné. Maky, ražbe. To budú hečka jak prasa, že ja by som počkal aspoň... Počkajte. Ja by som počkal aspoň 20 sekúnd. Tu. Počkaj, dobre, počkaj. Tak chod zomrieť. A daj im zbraň. Dobre. Žulové nápady, poďme to pozrieť. Hečko nám ide, hečko nám ide. Yes. Zase hečko, frak. Jak... Nio, ty Čorkis pojebaný. Johnny Čorkis, ty kokot, normálne. Ty si ho nevidel, Nio? Vieš čo? Klikám mi na druhý monitor z nejakého dôvodu. Banaň čistý? Dobre. Takže asisťák. Žalavé nápady. Tak. Si OP plus? Čo to vlastne na novinka čo OP plus? Čo to vlastne má znamenať? OP plus. Ty jak že mám... Bitečko. Prebelo na short. Smokujem, short ideme long. Počul, ty som mňa long. Flashujem, flashujem. Môžem ti na longu, poď. U na B. Poď sa ty, volkuj, že ti volkuj. Dobrá, reš, otvára. Choďa. Môže byť side? Môže byť jeden side.
Ninja je na hlavu. Je CT, má hity. Počkaj, peniaze. Dvakrát očkovaný a plus test. Berbatov ide bomby, 4-0. Ktorý je rest? Aha, rest je 2-1. Aha, rest, vidíš? Čo to? Mám ten mech nechaj, alebo ho dám do piče už. Jednotka level 400, alebo vidíš, to som rád. Ukáž, kde si kola, ty si ty? Prečo vás mám zabudovaný v hre? No toxic. Au. Dalom mu vipo. Poďme B. Vipo na Bčku, vipo. Kostadin? Ty nie ješ OPO plus, ty si vymletá tupá guma a ty sa nikam nedostaneš. To je ono. No a pak zakončil mi pekne, díke. Kavec restu. Čau, starý, čau. Tohle sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Ahoj, kedy budu tajný? Predtým, než budú mikiny chlapci, tak budú ti zapalovať čestými flaškami, čo chcem. A až potom niekedy... Ešte nejaký čas to zúžere, kamošku, kým to bude keby správne všetko. Takže nevím ti presne říct, ale všetko riešim, tak preto teraz hovorím tak. Meškám na stream a tak, lebo že to bude riešiť píčoviny. Na mene bude vypnúť. Ja to mám za sebou už a... Ja na banáne. Môžeme fungovať. Baráku na konci. Na longu bude vypo. Pickle má aj z oného, z longu. Banán vypol. Dáš si vlasy aj na chrbet. Som sám? Long. Banán vypol 6. Buy long, jeden banán. Uff. Na rádiu stál. To mi tam bol celý čas? Ale on ťa stream sajpoval, on videl, že si zadami otočený. On ťa videl na streame, že si zadami otočený. Vás. To je halus, že tam bol. Chce nekoľko... To je, že tam mohol dostať ten blázen. Poveme, tam bol furt. Myslíš? Že mám 16-9, aby som ho podľa mňa videl. Kokot, oheň. Tešujem, otoce. Dobre, palci, boiler rest, boiler. Boiler. Išiel hore. Ruiny. Teraz vypejím ho, daj pozor. On bude skákať rest, je dole. Dobrá, Miško, zober mi M4, Miško. Ja zoberiem vipo, dúfam. Nie. Aha, ja som zobral vipo. Dajte mi niekto M4. Tak nič. Máte, nemám na stredu, že stredu, pardon, Marci. Ďakujem, 4 metrý sa čistám vlasy na chrbát. Mohol by som zobrať vlasyčet svoje, vytrať všetky a nechať si ich na ramena naraz. Kauko Restos. Bráško, čau. Nice, po tebe. Smoky sa sa asi. Dobre, nám ide sa. Poďme. Ja som baráku vypušovaný a oni idú vám do chrbata asi. Takže chvíľku počkám a plením to na náčku.
Môže ísť CCT? Jeden CT, a druhý neviem, kde je. A modrý point je na Ačku. Len do toho. Na banane! Čo? Nie, na banane. Pekne. Posledný D. Pekný, jo. Hej, easy. Pekný ACček, kurva. Takže máš nový rok, hej? No. Retards, neviem, ako chcel by som dať na tú Mafiu 2, Witchera 2 a... Čo ja viem? Neviem, Mafia 2 asi teraz, najbližšie singlač, taký čo budeme rádi, bude Mafia 2. Čo mi vydá? Kde smoke ma zabil, týpek, kde smoke? Chceš zoflašť do Neil? Nie. Ty nie, na ľavo je, na krabicové. Hore na dvoj krabici až. A je hore na dvojke bol, už je za dvojkou. Poď. Piču, vybehli dva. A kde je ty koli, sú čo 16 či čo? Dvoch sme zabili a dvaja sú tam, tam boli 4 na bečku. Jebe im. Dropnite mi niekto prosím, resti, Miško. Miško, stvrdi mi. Nemám. Miško. Neviem, či chcem dropnúť, čo nemáme. No chceš mi dropnúť, akože nechceš. Už máš, nemáš. No ja som ti predtým povedal, že Miško, stvrdi mi. Vím, pokud je pikovať. Si ma blokol. Dobre, hečka. Ja? Nie, rest. Čiže tu stojíš vôbec na tom moste, ty blázen. Však som sa s ním strieľal. Z bananu. To už iba dvaja žijeme. 2 versus 5 counter. Tam si ja rozdolu. Aha, Erika mi pomohla. Kam chceme ísť, mal minútu. Koho máš HP? A, peniaze. Ja som ich zacítil. Dobre číslo. Tady máš ty prachy. Seva, dnes som mal v hlave tvoj včerajší výkon v LOLku a napadlo mi, si nechces urobiť emoty ako nalepky na e-message. Oni nebudú čakať, či? Kde si? Na bečku. Musíš niečo otvoriť. A nie som ich zacítil. Po to bombu. To je piči, sejujte. Sejuj. Aha, dobre, no. Však ale to, kde tam bol ten kokot, že mu to vybehla hlava, alebo čo? A to nabíš mu nikto nebol? Nikto nebude už, Šaňo. Ja viem, ja sejujem. A povedz mi, prečo neboli na bečko, boli zašli si na Ačku, ako, kvôli čomu? Lebo vedeli, no na strebe... A odkiaľ vedia ty kokot, že im to jebe, či čo? Lebo nemáš dotok, súkromný profil. Poďte, Jako, raz B. To je chore, ty kokot, normálne. Nemáš súkromný profil. Poďte, raz B. To by som normálne chodil kokotom slízkym vyjebaným, mal súkromný profil na Steam, im to doma jebe. No musíš, to je základ z tohto, každého streamera má súkromný profil, to je základ. Čiže my všetci máme súkromné profily. Hra, že by si tam solo. CT? CT a jednotka, alebo vojka. Flashujem side. Flashujem CT. Flashujem CT. Flashujem CT. Dostal vám tam. Dostal hej. Je mŕtvý. Poďte na, poďte na. Na sajte. Skoro som mu dal hlavu. Na sajte. Jeden je na mide. Jednotka alebo dvojka. Za trojku, hore. Vybusím ho. Ešte jeden tam musí byť, oni sa boostli, ešte jeden tam musí byť. To sa ani boost. Plantujem. CT. Yeah.
Nice, pekné ko. 4 palice. Alex, ja tvoje 3 minúty zabiť, ďakujem ti. 4 dokonca, ďakujem. Na 30 je dobre. Alex, 5 gifnutý, ďakujem. Díkyčko, bratře. Díky, bratře! Poďme vypušovať balky. Čo mi jebol? Kto ti fukil? Nozor mi dal, no. Graveyard. O, nie, nie. Graveyard dvaja, dvaja B. Čiže, náčko iba jeden. A, peniaze. A nie som ich zacítil. Takto? Neviem, ne. Počkaj, počkaj. Poď za mnou, poď, poď. Poď za mnou, na CT1. Poukej mu. Prefire, chcíš vedieť prefire, kúpej. Ty, dobrá. Zabíjame prefire nejaký. Zabíjame bezpečisté. Poď B. Ja to držím, zada, poď. Držím CT. Si mu mali pomôcť. Ticho buď. Len mi na CT, dobre? Len ti na CT. Bol si za mnou asi inač. On pôjde asi CO alebo mid. Pôjde mid asi B. Asi banán. Asi banán, no. A to by to už bol. Dobrú. Dobrá, Mišo, prvý. A ja mám kvôr. Ale ich ďakujem, ja tiež sami gifnuté. 7 bol to byť, guess. 4 jednotky som tu napálil. To čo je? A so 16 HP, no? Som si dal 3 vakcíny, ty kokor, už to ide, ako si do piče. Fakt, ten Matovič neojebával, že zachraňuje. 3 spod Peros, 3 valo spod Peros. Čo si predstav, že budem mať 2 Tesla v garáži? To on rašuje mi, daj mi vanta, vej. Poďa. Neviem, baraku duším. Tak, to je kokot. Banán čistý. Modrá. Kde má hlavu ten kokot? Kde má hlavu ten kokot? Šaňo, chceš M3 s kuličom? Šaňo, na. Na krku? Daj mi to zrobiť. Viem to, ďakujem, čau. Alexi, ty máš gifnutých 270 sabov. Ako keď nechceš byť koko, tak aby som to dorovnal na tých 300, ty máš pekné číslo. Nie? Chat? Že 270 to je aké šupácko. Prejdeš si kupovať tú druhú desku, alebo nie? Mid pušujú! Prebeď, ťa nebežka, co dám. Ohni, mid pušujú! Ale iba dvaja. Aha. Nehaj mi jesť, nehaj mi jesť, prosím ťa, Miško, no prvý jesť. Žltý, vypadne ťo. Má chod. Pozdraví sa, Ivanta. Nehaj mi jesť. Tu bude vresko. Prosím, nehaj mi jesť. Na modrej? Na čo ten? Nehaj mi jesť, prosím, ešte jedného. Dajte ma jesť. Prosím. Na modrej ho máš, na modrej. Išiel na sede. Nehajte mi ho, fakt. Knižnica. Je v library. Prosím, ace, prosím. Mám ace, spúja! No, dve hlavy. Krásny ace. Môj prvý ace v roku. Nehaj mi ace. Kvapsi prvý ace v roku. Ako na nový rok, tak po celý rok. Je 12. Ty jeblí, to neplatí, kokot. Bolo to echo, áno. Ale, aj to je ace. Je to síce taký dôchodcovský ace, ale počíta sa. Všetko je raz po prvé. Aj Ace je raz po prvé. Let's go party, come on party.
sme podľa mňa zase hore na tej krabici. Na mi dostal hity od niekoho z vás. Teda ruiny som opäť. Á, vyšiel to CT. Som nevidela. Smokne ruiny. Kde je ten kokot? On je na nejakom balkóne, naštrvený na balkóne, hore nie. Nice, a CT jeden. Pekne. A Berbatov sa rozdiejel. Dobre, jeden bol na červenej, jeden bol na červenej. Už dobieham restika. Jednotka levo, ty si sa mi smial, že som jednotka levo, vidíš to? Grinder, ja ti to prajem, kamarátko. 40% hešťora ty máš. Prvýkrát v živote ťa vidím, že máš na 10 fragov. Hehehe, netrol. Netrol, kamarát. Na banane. Nevadí, vyhráme 4-9, nie o čom. Tak, pohodička. Neviem, čo je chimichu. Majiteľ Sinners videl tvoj ace zajtra, očakávam invite na tréning. Počul si to, rest? Že majiteľ Sinners videl môj ace, že už idem na tréning zajtra. Miesto Oscara. Čo si ja hebal? Majiteľ Sinners videl môj ace a že očakávam invite na tréning zajtra. Aha. Hej, dobre. Na lanke tam budeš vodu podávať. Nie, budem miešať koktejl im. Miešať toto. Proteíny. Ešte taký kokot chlap si jedno v tom baráku. On si hodí doma aj smoke, aby ti držali len nohy, chápeš? No, hej, on tam to robí, on to robí, celý zápas to robí. Skurvý syn. Short. CT jeden. Nemám smoke. Pozeraj CT. No poj pre fire. Je na sajte. Daj mu pre fire, poj, Grinch. Chceš byť pre fire, CT? Idu CT. Ale on to vyrašoval. Dobre. To bol dobrý pre fire. Dobrý. Už asi nebudeš do Sinners. Nevadí, ale stále mám druhý najlepší score, takže... A ja som CT hráč, by the way. Jem B. CT hráč. Ja hrám. Píte. Poďte traja banán. Dobre, idem prvé koho s tebou. Ja idem na Ačko, ja môžem byť sám na Ačko prvé koho. Ja mám také žiké pôjdu. Máme 4 AB. Ja nemôžem hrať s tým zrožiť. Sekomit, niečo? To bude asi na Ačko. Ačko. Dobre. Nebadal som, že to dám. Okej. Vy ste mi to neverili, vy kokoti. Peť mal, píšem si do dedníčka, res. Kúpil privátne city, obchádzal OBS-ko. Zase. 100 eurové. 100 eurové v city. Viem, kodík dať tam 4 mesáce. No oni mu nabehali. Ja som nevedel, či pôjdu cez boiler alebo nie a vybehli mi kokoti na short. Pekne si im na tvrdkého kamarát. Toto by som ani ja nedal. A to som bol starý tak, za lesu. Ťahni, ak sa ti dá. Neviem, či drevo nie jeden. Rest, kdy zhruba začneš ten RP? Inak grac k tomu USP, ej z resto. Neviem, kde dáme ten RP, chlapci. Tak on je v boileri, ty bol za mnou. Osám tu. Ešte jeden. Neviem, staré, zmyslím na to stále. Musím, one, pozrieť, ak funguje ten pohovor, tieto veci. Dimitri Berbatov z Polska. To, čo si dal, to by ani Simple nedal, kamarát. Myslím, nie. Nedal by to. To bolo určite... Nechceš ísť prvý, lebo... Keby si bol v druhom živote, tak by si bol prvý na progamer. Ber. Progamer by si bol v druhom živote, ani streamer. Máš flash? A čo by si vybral radšej? Buď progamer, zabrať veľa, alebo byť streamer a zabrať veľa. Streamer je, Beti. Takže radšej by si bol streamer ako progamer? To čo som, jasné. To čo by bol zase ten koko? To je jasná voľba. Ale keby si bol progamer, poznal by ťa, čo by si to robí. Počúvaj, tento je kokot? On by čo robí furt v tom baráku, ten vyjebanec? On tam čupka. Chce tam honiť cicinu. Normálne jeblí. Normálne chrbťak. To je aký pán tam ti dal? Chrbťak?
Chrbtiak, aj ty máš chrbaté, jak tento kulturista závodný. Môžeš mať výpo, pozor. Jak? Nech sú pred bečkom? Však to pred bečkom mohli zobrať, nie? Keď ja mám. Asi budú na banane, no, traja. Co je RP, kurva? Roleplay GTA 5, vražko. Smoke na B. Dobre, dobre, lebo hlava, vieš? Keby neboli nahitovaní a nemali 20 HP, tak... Nahitovaní, dala som dvom hlavu. Áno, ale ja som im dal 2,90. Pochválim do piče. Krásne, krásne. Môžem mi hodiť? Krásne, môžem mi hodiť? Krásne, do piče. Tak. Jaký boost? Háčko. Isto? Nikto tam nebol, ani tam. Nikto nebol. Pit je jeden. No jasná, tento skurvy si nie jebá. Nový účet do piči. To bol oranžový, či ktorý ti to jebol? Zelený. 700 PS. Len hlavu dostajem od neho. Je tam jeden. Má málo, bojle. Nie, je tam jeden. Málo mi dal. Môžete ho flashnúť, neho? Nemám flash. Čaňa, tvoj kill? Neho, flashním ho. On má pipo. Jak do... Ja dovolí. Už je piči. Už je šel späť. Dobre. Ačko to je? On ho save. Hej. Dobre. Či čo? Sa zabil? Si asi istka, veď. Dolamal si, pahýle si dolamal. Počul, Hoď mi digla, nikto. Bolo to. Chcem hrať M-ku. Tak hoď. Aj USP, počkaj, hoď. Ja nemám hodiť P200, čo to je 5-7. To je na to už. Malý počíňa. Dobre, tak tam nejdem. Nám ide jeden. Idem na strechu, chceš ísť? Je tam. Jeden v baraku, v hori. Mid. Ešte jeden má hity. Pekne. Najebal som mu bomby, ako kot. Dostal. Na rešlote. Dva sú nahitovaní. Nemá ho. Nemám demi. Čo robí na mid, ty kokot? Siahol to na mid, ale hen ten kolol normálne. Ja neviem, či pozrieš, že to nekoduje hlava, keď je proste na bandaske vyskočený, čo im to jebe na hlavu. Jedna vedľa plne. Dobre, jeden rozhitovaný. Placementy 2-8. Mám piči. Máty, bude, koncom januára. Teraz mám už iba 20-ky, keby chceš 20% grab a klasik. A ďalšie budú až na konci januára. Nová várka bude celá, vieš. Poďte, čo keď to ako ešte náhodou nejakou prehrávanou celo sa tu deje? To hrám nie, či? Crusoe Man 26 sme začali rýsať, ďakujem. Na čo kupuješ? Pozri many, koľko máme do piči. Mám dropnúť jednu zraň. Nemôžeš. Dropni, to mám forsnúť. Come on, chop. To mi to jebalo. Šaňo, hoď. To zrovna Grinchovi ako hodí je halus. To bolo ako... Však je prvý. Rež, videl si tabuľku? Od druhých tabuľky mám 17-12. A som jednotka level, a ty si sa mi smial.
Buď rád, že nemáš 70 levely. Ale jo, ale peď. Jasné. Tak tento sa ukradal, no. Zás ten oranžový potkan vyjebaný v tom baráku, počúvaj. Málo má. Počúva, ona zabíja dozad. 60 nám dvoch. Teraz som to zistil, to je 700. Ej, ty si to zistil, ty si to zistil. Čo ti jebe? Ja som ani nepikol ešte a už mi dal hlavu. Dobre, dáme jedno eko, dáme jedno eko, dáme jedno eko. Ale re, čiže on má hečku. Dobre, rokujem sa do baráku. Má reflexy. Skús Rise of Reflex RP server, najlepšia CDS-ka. Pojeme tam, kde sú ostatní. Pojeme iba dvaja, to je na piču. Podporujme Spike-ov server. Má reflexy, hej, mám ti poslal čo, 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 čo by si pošli tam... Mi demo, pošli demo, asi ja skontrolujem. Ja som za tej stranu, tiež dostala sa mi hlavy od neho. Vú? Takže viem, ako sa cítiš, neboj sa. Hej, videl som, neviem prečo, neviem za čo presne, za nejaký olej či čo, ale neviem akože... Jak dokážu sa doživotný zákaz do Ameriky kvôli CBDčku. A neviem, kedy si ho vydával podľa toho. 200 zápasov. Musíš, ja ti už dlho nechodí alebo niečo, tak asi nič. Dneska si dostal prvú bočku v živote od tety. Koľko si dobre, ne? Jasné, že idú ti jebe. Má hlavu. Kde si som dala? A on má píko! Zabil si či treba, nevej. Bčko, bežiam. Jasne. Akáčko tam máš? Jako grapple tam, bej. Díky za akáčko. Volkuj. Už je jedna teraz ťa počuli. Nevolkuj. Strel som na hlavu. Oho. Jedna, V2, pojď. Bohužiaľ ma zabije hneď, chápeš? Lebo hneď ma zabije. Nemal som šancu ani sa tam otočiť. Dosť peniazí máš. A kupujeme forci, čo? No. Či... No. Máme. Ja zoberiem výpo, na Ačku. To bude také risky, ale uvidíme. Vyšiel na kedy? Ne, najbližšie nejako. Dáme mapu a potom vyšiel asi. Nemal flash ten kokot, máte výpo, nám ide. Dobre. Skáču do boileru. Ok. Pustím ťa, idem. No. Neskáču do boileru. Boiler. Není boiler, to som ja. Ječko. Mid. Čo to je? Šiel po tebe už. Pekne, pekne. A mám ho. Kde sa kúkal? Mám, mid. On sa kúkal cez stenu. Má VAčko. A ten orange je jeblý. Ti hovorím. On sa kúkal do steny, jak branded. Idú asi na bej. Ešte jeden. Dobre, choď spolu. Bej. Pekne. Grinder AD taktiky a ja nechápem, jak teba nemôžu zabiť, ty kokos. Ty si jaký pán, hodím zraň. Kto chce, ja nechcem. Daj, daj. Dober si. Pestovi stačí brokovnice. Hoď mi daj stovi. Ja si kúpim brokovnice. Kúp si brokovnice. Grinder 20 kg, čo ti jebe? A to si sa mi smial, že som jednotka 300 EO. A to si sa mi smial. A ty nechápeš, že ja nám budú slovo. Oni si budú mysleť, že je smurf. No, 4500 zapasov. Elo, není podstatný, chápeš? Môže bude chrát do boileru asi. Vypol na banáne, ty kokot. V strede ba. Skáče do boileru. Dva kokot. Na kol, zipo. Smok na B. Samozrejme sa tam pozeral hneď. Demet, pojebany. Boiler. Na mide dvaja, ešte jeden Erika boiler. Ja viem. A málo. Musím prebiť. Beží aj. Tak ty kokodene pri stene vľavo! A ja som ho počul boilery dupať, kde si do piče učíkal preč, išiel na long, asi na CT. To si robí piču? To volkoval celé. Sejvujem.
asi save, no. Dobre. Čo nás vrtlo, nie? Poďme hečka banán. Eko. Ja vám to zlešnem, poďte tam najebať hečku. Eko. To si píže idú. Eko. Ja mám. Jak Eko, však brokovnica. Dobre. Sa nebudem baviť. Pekná. Jak sa otočil ten oranžový? Nasajte sú. Ty koko. Aj som vypo. Sorry, no. Jeden mám možno hity. Je, piesok. Hit. Pit. Pomôž! Pit, má hity. Musíš. Štej kokotko vyjebany, spíčenec. Jak ho napadlo? To je ale spíčenec. Neviem do piče. Nápady. 13-12, ako fakt? Soli na stranu. Bojský, 40-50, ďakujem. Hodím o to na close. Ja to jebem. Skáže do boleru jeden. Ahoj malý muž, ale ten čas ide. Niekomu už vlasy vypadávajú, niekomu začínajú rásť. P, ahoj, ahoj, D. Jeden boler. Ako... Mám tu smoke. Grinder, ty vieš, že povedaš, že zabil baraku, ty je Blinkton? Nevidíš? Čak tebe jebe na hlavu, kamarát. No, sa ja som dostal také nervy, že som sa zamizil, jazyk zasekol. Furt, to je taký... Keby si videl, ako mi dám... Však ale sme mohli vyhrať, koho ty je Blinkton, vieš? Ale videl si, ako som dostal prefire. A nevidel som, lebo som žil, ty kone, zabil ma do chrbáta kvôli tebe, ty je Blinkton. Dobre, dám ti info na budúce. Tam mi zablokoval jazyk, chápeš? Na budúce ti dám info? Nepúšite to chalani, do piče, držte to doma aj zo zádu, však prehrávame ako hudie. Ja som to nepúšoval, ja som bol na palači. Čiže ale Bčko, však mi to furt púšete, aké blbečkovia. Tam sa neviem baviť. Dreva. Dostal som 35 z Hčka. Ne, nepušuj. Poď na side niekde. Minus. Funguje ešte ten boost, či nie? Hej, funguje. A to je veľmi. Na banáne niečo? Troky. Dvaja. To by banán. Chodáme. To je banán. Si čupne v strede banán s dipom. A čo, pikuješ? Ten to vie všetko. On cheatuje, no. Jak to neviem, že jasný. To je oranžový, podľa mňa čituje. Nie, zelený. Ja ti hovorím. Zelený na BHčko 100%. Už na Bčku? Áno. No jeden tupol. Jeden na banáne? Na hodička. Si stiahy, neviem. To na close. A hlavu. Jeden, last. Mid. Pekne. Aha, Berbatov poskýlil. Dal som teraz. Chceš vipo? Rest. Abo daj mi čo to hoď. Ako tak mu bej. Môžeš si hodiť. Daj mu. Brokovnicu nio, vieš. Famas.
Hej, jak sa máme? Je všetko cool, starec, popravde, všetko cool. Lolko ma vysalo posledné, od včera do dnes sme hrali. 8 prehier sme jebli, vieš? Ale ináč, mimo to je pohľadí, všetko. Mečka si raš. Pustí ma, pustí ma. Pust? Choď ruiny. Rašuj. Dobre. Ešte jedného nie, poď. Abo zhržu to, chvíľočku. Už bežím. Už v sajte? Daj ruiny. Ruiny je napravo. Na ľavo už. Pekne. Nice. Možno zobrať lipo, neviem. Nemali ako. On je tu na banáne. Zakúpený bol. Trika. Zlatáčkov je. Trika dark. To počúvame, to sa nedá proste absolútne. Trika dark a banán. Ja som... Ja neviem, prečo ste to neudržali to bečko zase. Zase ste prebali bečko. Tak na čo tam chodíš na blízko? Na čo? Keď tam kačka... Ja som bol na blízko, ja som bol na CT, ty priebaný. A ja som ho boostoval, vtedy mi jebol hlavu, kurva. Čo teraz, force či? Force. Tak a čo? No. A mne nevadí, že budem mať 300, mne to nevadí. Mne to nevadí. Ja neviem, ak toto môžeme normálne prehrať takúto hru, tyko, že nie sú marní a kokot. Zas bej. Niekde dosaj tu, choj. Dva fleše. Dobre. To je želá. Môžu ísť za. Nechaj ich prejsť, keď pôjdu. Najlepší to. Smokli mi to. Daj mi to zbraň. Vnútri, ja neviem, či tam je ešte jedno, čo ne? Je, no. On tam je, oranžový má cheaty. Pekne. Ešte jeden. Bol tu nachol. Short? Na dreve. Dostal hlavu. Že niekde bude. Do hlavy. Nice. Pekne zlato si to dal. Na pána. No, hoď. Ešte niekde dostal hlavu. Zas poď do ražbe, uvidíš. Máš malo? Nie, mám hečko a smoke. Dobre, tak hoď hečko. Jaký hlavám do restu? Keď? Znerašuš ani. Pribel? Na dreve. Poď za nami, Žolo, nejdeš? Poď za nami, jebne na dreve. Stiahni. Ukračujem, stiahni. Aj, teky, nejaké. Ozaj na tomáčku, save úplne hrajte. Oni to vybehnú. Sekr mi. Pekne. Jeden banán. Držím modrú, či náhodou neprejdu. Pekne. Posledný banán. Easy club. Vipo, nech ma nezabije. Nepušujem. Ide si A. Pozor, Šaňo. Pozor si ten mit. Pozral už. A to ako niečo by som mal. Nám ide pod. Netuši. Nám ide. Zoomuje, nám ide? Prešiel na červenú. Plentuje asi. Idem na cigu. Tu bola jeba. Mám ešte jednu. Počkaj, prečo mi dalo, že 4 kg dvakrát, keď som dal ace pre... Aj, aha. Ale tebe dalo bedničku, open. No jasné, no zabudni. Open. Není šanca. To bude nažík, uvidíš. Smoleňový 25 metátor ISA, čiže žiadny open sa nekoná na tomto streame, žiadny open. Poď. Nejdem nič také. Jedna bedňa, to ťa nezabije jedna bedňa. A jebem ju, jednému Gabinovi nič. Rest, jedna bednička, hop. Žiadny čo. Hop. Boli ma hradlo, nemôžem otvoriť bedňu. Dobre, veľká. Bude tam nož, uvidíš.
Otvoraj ty, ale. Dobre. Tebe jeme na čo? Snake bite, co to? Jak napadá nožík? Napadajú všetky. Napadajú rukavice. Ja nie som povedal, že ja som nožík. Nažal, že ja chám namazal na pičovinu skurvenu. Na čo? Čo padlo? No pičovina stupidná, ty koko. To je dobrá na inferno do baraku. Počúvaj to, ja som odhodil 350 alebo 400 bedení a nepadlo mi nič, chápeš? Nič, nula. A to raz musíš zlomiť proste. Ale nezlomím to, ja nebudem ani pokúšať, načo? To som mohol radšej hodiť do piče do, neviem kam. Na los, círaci, ty kokot. Aby si vyhral, hej? No a? Že socka. To je to pičovina. Tam vyhráš 5 euro. Dáš 5 eurový los, kúpiš, vyhráš 5 euro a chodíš stále na pošle. Okamžite o tebe vyrej další bednutá hra ti doslova vydelala milióny a ty sa tam bojíš dát 2 eurá. A vieš, prečo zarobila milióny tá hra? Pretože som to neprejebal na bedničkách skurvených, rozumieš? Ty kokoľ, jaký silný. Sol pre tréningom aj. Aj, chat. Poďaj, chcete ešte jednu, alebo idem niečo iné? No dáme last. Dáme last a poviem, keď robím. To je halo, že už ide, keď robíte, vidíš? To fakt ide? GG daj. Keydrop.gg. Fakt, ty koľko odpadá mám. Aha, zacítil peniaze. Sa škrábe pod nosom. No, musím zapoškrábať. Teda ja som poškrábal tie jebli pod nosom, myslím, že super. Rest kiss. Ten, kto neutrácí je gáže, ktorý nemíňa love. Keď som si hral do Witcher, tak ma to zaujalo, že by si mohol zahrať Gothic, neviem, či poznáš. Počkajte chvíľu. Tiež dobrá srandžingerli pri Berovka. Som myslel spraviť au, tak poviem, potom zbrajem. Tak ma to byť jebaný, alebo jebet chlapa. PS2 Don platí frajca. Dono platí frajča, takže ďakujem. A Witcher bol popíč, ja mi hrať Gothica. Asi nie. Vieš, tam už nevládaš ani myšov a tam hráš všetko šípkami a pičoviny, to už moc asi. A čo ti vlastne dalo za rank ináč na tom lolku? Na lolku bronz 2, 1, neviem. Dobre, tak to môžeme hrať spolu. Ty si čo? Silver. To je halustý kokot, že? Ale sme to dopadli, žolo. A počkaj, jakže hrať? To si myslíš, že aj budem pokračovať v lolku? Neviem. Čiže ideme za ešte jedno CS-ko a potom pozrieme ten kozmus. Len to mimo museli mi poďať. Ja som chcel hrať Gothic, ale potom som zistil, že tam ovládaš to iba šípkami, že hráš myšou. Že taká pičovinka mi to príde. Ty si bol vyššie ako Gold, ja som bol, najviac som bol platný. Rez tebe padol kut Knife 5, nie? Čo nepadlo? Niekto mi píše, že ti padol Good Times 5, to ojebáva, či čo? Nič mi nepadlo. Čo ojebáva, typek?
Dobře, tam si dal si strep seals. Musím jich vybavit 10 dneska. Má tu už 24 mesáců. Bylo fyzikes. A to je haluzinant, že prečo není napríklad ten hell, aj Hellcase, že není zabanovaný? Jaký máš Strepsils? Jahodový bez cukru. To už bude mať kontraproduktívny účinok, si myslím. Kontraindikačný, to je aký? Takže kontraproduktívny. Pláče za minus 4, ale že kidrop 1000 je to nič. 10 000. A... Nech si míňa, kdo se na čom chce, rozumieš? Ale jebnu to vyjebaných skinom, je zle z toho. Ešte pochopím, vieš čo, to je niečo iné. Keby idem napríklad na Kidrop alebo Hellcase, tak radšej tam dám tých 5 eur, jak na vyjebané bedničky Gabenové, skurvené. Hej, tam aspoň vidíš, čo ti môže padnúť, ty kod, aspoň si dáš, ja im 10% šancu na nožík bedničku a máš šancu aspoň nejakú, ale hen tá sračka vyjebaná v tej hre, že to je totálna stupidita. Vyvarené pivo s medom je dobré na drole, hej, to som počul vlastne. Ale že aj čierne pivo, počkaj, čierne pivo nie, s medom. Kokady strepsil za 10. Celé to pláto som zhral plus toto, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Takže pláto je 12 a z toho som zhral 3, 15. To je posledné, čo som si dal. Za deň? 3x5 je pláto? 12? Nie, to nechápeš. Používajte maximálne... Dospelí. Používajte maximálne 12 pastyriek v prúbehu 24 hodín. Tak ja som jej bol 15 za 6 hodín. To je podobné. A dobre to chutí, to, chápeš? Keby to spravili, že to je nechutné, tak to ľudia nebudú žať. Ale to je jahodové a bez cukru. Chápeš? Daj do piče raz, dva. Terafluje na chrypku, čo tak na podobu. Daj do piče raz, dva. Ty si jaký jebko, kamarátko. Si švacol bongo na schodová hrdina, že? Však ty pičuješ normálne Dust 2 kokotko. Čiže, lebo Dust 2 je sračka vyjebaná. Dobre, Nio, dobre si ufajal. Dívaj sa, náš kapitán nebanuje. Počkaj, pozerám tvoje stream, čo to máš za jelenia? Si ho nevidel ešte svietiť? Nie, zasvieť. Ty si ho nevidel? To si musel vidieť. Nie, veď ukáž. To je kokot, to nevidel. To je ale... Patron. Je všetko? No a, to mám miesto stromčeku. Aj sa ozdobil? Grinder, daj do piče, dáš 2. Nie, dám dáš 2. Nie, ideme hrať Miráž. Nie, dobre, ideme votovať, ideme votovať. Kto je Mira... za dvojku? Ticho. Kto je za dvojku? Ja. Ďalej. Erika. Nie, jedno. Ja som za Dust 2, OK. A oni píšu Enemy Go Dust 2, vidíš? No lebo to majú nafetované, lebo to majú nafetované, chápeš? Ale my nemáme nafetovaný Mirage. Nie, to máme. To ojebávajú, to ojebávajú. Nie, majú nafetovaný Dust 2, daj do píše Dust 2. Daj do píše Dust 2. Ojebávajú. Jak si nedáš nastroliť 2, si dám Mirage. Dust 2. Dal som to na náhodu. Nehotoval som. Dust 2, okay. Na náhodu som to dal. Ty si piču. Res, nechal som to na náhodu. Píču si ale skriven. Tak sú Vianoce, treba, enemy, oni, gaijin. Treba urobiť enemy Vianoce, chápeš? Normálne, a prečo je hlavne, vysvetlíme jednu vec, prečo je kurva level 1, tupec Baganža z Ružomberku, kapitán týmu? Lebo ja mám premium. Mám premium. Lebo ty on si milionár, nekúpiš si premium. Kúp si ja som premium, keď si ťať pežiť. Tak enemy majú Vianoce vlastne. No, 12. prvý.
Fred bez nosa išiel CS-ko hrať. Kajdu mohli dostať prilovku. Vybrejnil. Som vybrejnil, čo? Tak oni majú iba výraz na fetovaný ja? Na posov. Aha, takže dobre som vybrejnil, nej. Ale ja som to nebrejnil, ja som dal aut, nech to samo pokrie. Full out tedy pojebany. Prečo nehnáš tie farby, čo mám ja hrať? Jaké farby zas? Ide ti Alda Z? Vraj? Nie. Nerobí ti to nič? No. Ty enemy nemyslíš? No. Čo si tam dal? Však farby, kamo, vieš, jak ja vidím po piči. Dobre. To nevidia nás. Čo? Však to vidím dobre. Však ale nechceš... Dobre ťahať oči, ako to vieš. No neviem. Ako... Čo? Kde? Do chatu dal hlakový výš. U nás? No. Ja to mám uchnuté. To on zoomoval ten kokot? To jebli? Môžeme ísť potom ten case Blah, battle, už mi to ide. Hlavne, že bolo kliku na mňa. Ja nenávidím Dust 2. Ja nenávidím Dust 2, ty kokot. Ja ju milujem. Núže. Núže, ideme. Čo je ten? Čo má za prilbu? Čo má za prilbu? Čo je normálnu? Kulátu. Má hita. Dvaja majú hit. Nevadíte mapa. Erika? Ty prečo si AFK zás do piče? Ježiš. Ideme Bčí, ideme. Pomeráš Bčku bez granátu, bez všetko. Tej kokon má bindnutý ten hákový kríž, dobre. Hej. Celo potržník mute enemy team 1. Jeho lávu, bukne. Minus mi. Môžem plentnúť. Na CT. Minus. Na cita napravo. Jak sa smeješ, že ho ťa jednotka level. Minus. Knife. Kurva, sa pretraja. A čo? Money. Ideme schody vybehnúť? Ja by som smokol mid nejakým zadrakom, vieš, ako smoknúť by dobre, až by sme vyšli cez to, že na schody všetci? Short, ale ja to neviem. Ja to viem spraviť. Mid pushuje. Zabijo, modrý. Spodne všetci, asi traja spodne, alebo dvaja. Tak ich zabijme. Zabij to na arčku. 3 HP. Poďte long, poď long teda. Oni majú force majú.
Poďte len potom. Flash, dozal flash, poďte. Nemajú force. Poďte. Plantujem. Ešte nesem na svetlo. Daj mi bombu, ja to plantnem. Flashem schody, flashem prečo? Schody. Prečo? Mám malo HP. To je jedna. CT. Schody, schody, schody. Čo? Dvaja schody. Aha. CT, CT, CT. CT. Oni mali force. Ty ti mali force. Chceš ti oni mali force. Ako, môžeš. Deci mali force. Nič. Tak nebudú mať teraz nič, tak poďme večko rašom. Ale znovu. Možno, že mali iba bez vesty, ja neviem, nie som si istý. Poďte, asi poďte, mali, vlastne. Lebo to hečko som im dal. Dal som mu 94 piate. Piate? Ja smoknem mi to by. Pod nich majú nákup. Ideme, rest? Neviem, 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 či to ešte niekto bude, alebo nie. Hore, na lingu, hore. Dal sa ho za... Na site, neviem, koľko je... Dal sa... Nie! Našiel. Short na site. Dostal hit asi, cez krabicu. Držím ďalavú stranu. Si ma nevidela, Zlatko. Ja, ja som ho nevidela, mood, kokot. Ja, ešte málo. Čo ti? Už je na šorte. Alebo na ninjovi. Pekne. Písal som ho. Že ma videl? A nevieš, že máš 7. A ja som si vyzval. Ne? Do píče. Hoďte mi niekto, máte niekto viac? Mm-mm, mám 500. Ja môžem hodiť, kalach. Hodím ti granát. Kde si ty žol? Toto? Modrý? Dostadím. A ja to mám zablokované mena do píče. Okay. To je kokot vyjebaný, že tam boli ináč. Došablil som sa normálne. Ok. On je spodný na ľavú. Nice. Horel tam. Mal zbraň. Ten naskodok tam bol ešte jeden, čúpel a mal fama sa mi zdal po také niečo. Ja vyšiel mid. Mal refragnúť. Mid. Short a... Za nami už. Drž za nami. Short a vypomiť. Dvaja. Tam ideš. Ačka čisté. Hej. On však dvaja mid si tu pali, no. On si pôjde prez bránu. A co to je? Ešte vypo, nie? Asi berie vlast. Center. Poďme tam ťa na short. Chod na short. Pôjde si asi nie. To som nemohol takto dojebať. Na schodoch. Kde má ten koko tu geblu? Bože, ja mu drží len hlava a ja mu dám 5 hitov? Na to telo. Jak? To sú hitboxy, ja nechápem. To je proste CSGO, vieš? Gaben. Pekne rest. Pochváľte ho, nie? Gratulujem, prvý v tabulke. A nechcel hrať, a zdívej sa. Nechcel si hrať a pozrej sa, a ako ťa to baví. Vidíš, ako ťa to baví? Že som furt prvý v tabulke, keď s vami hral. Mid, alebo spodné. Mid, všetci asi, 4 a mid. Utekajme. Bež, horím. Plenti, ja smoknem dvere. Môže byť na oni sú všetci na mide, všetci sú na mide. Ja som to povedal. Idú do spodných, do spodných. Môžu ísť ty spam, zvolenie. Pekne. Ty spam, zelený, ty spam. Skočil na spame. Ty spam nič. Tam je bandam. Je tam ty spam, Josio! Spodných je, spodných. Okno ide, okno. A spodných. Ešte len dvere? Dvere a spodných.
Taký. Čo, nie si ho nevidel? Nebol. Ja som prebehol, ja som videl, jak prebehol. No, tu máš gun. Všetko ťahajú, jak tyčky. Som si dal bonga a tlačil oregano. Čo? Ty sa nafotil z oregana? Taký to si? Asi medium, ale... Pekne. Pekne. Bez zelená. To by bolo čisté, pekne. Mali zbrane? Jo. Mali dve mky. One tap, hneď. Neviem, či na sajte. Láze na Bčku. Na sajte má dva hity asi. Na Ačku? Pekne. No. Začnete mi long? Môžem. Jop. Píško ty. Nebe, nezlož. Čo ti jebe? Vybehal aj CT. Až som si Mišovi bol do klávesnice. Chod naspäť, chod naspäť. CT. Grinder ako choj. Je tam smoku. Ty si koko. Grinder, ty si taký jeblík. Ja, že on je na CT. Čo robíš, Grinder? Sústreď sa, máš 8 nábojov, ty jebek. Nemá zbraň. Ty si bagáž. To čo je? To čo? Ja neviem, ako to sa môže. Normálne. To čo? Ale ja že bol na CT, ste vrali, že na CT. To čo je za fail, ty kokot? Ti ticho, ticho, ste ma psychicky zdeptali. Daj mi digla, oni, žlo. 75 troch som mu dal tým mentol, ticho. Prečo keď ťa nepočkaj, vysadím jednu vec, že prečo keď ty do neho strieľaš, hej? A on ťa nevidí, prečo mačkáš AD, aby si bol nepresný ako kokot? Lebo ja to robím celý život, to je zo zvyku. To je zvyk, a penš? Spodných. Spodných. Troli mne, troli. Nevadí, aspoň budeme viac hľadať. Myš. Zahrada je. Na ľavo aj, na pravo. Nice, a myš. On je na ľavo prísnený, ten pri dverách. Neviem, jak bol. Na close. Nevidím. Šaňo, to polo do píče sme mohli. Nevadí, však aspoň si zahráme za tetečka, zahráme si za tetečka. A ty si ho čo nezabil, keď mal 10 AP, no? Lebo ja som, vy ste mi povedali, že je CT, ja som mal flash v ruke, že idem flashovať CT, idem na site. Ja som ti povedal, že je smoku. Nie, niekto hovoril, že je CT. Ale to sú fake info. A kde bol? Pozor, molo. Tam ide Vipo. Dostal som Vipo dva. Vipo minus. Beže long. Dobre, ja dobre. Ja pušuje long, pušuje long. Á, na šorte má Vipo. Za tebou už. Za tebou. Viem. Dobre. Vážne? Tak zastrli do oného, do spolku ten pičus. To je ten, to vrtačké trash, ako to je trash, ako vysvetlil, ja by ťa priebal normálne, fakt. Čo? Čo ja? Ty si bol na tom longu s kurvenom? Však mi došli na dole. Počuje, typek mi dal bobeň. Čo ti jeba, ty odskočí, on trafí mňa, keď sa zabiť. Nahlasiť, fialová voda, bobeň, OK, nahlasiť. Sa to môžem ja, dobre. Nahlasujem môj súkromný profil, OK. Dobre, môžeme dať nejaké kolo, lebo normálne som frustrovaný z toho už. Len tu, prečo nemáte peniaze zas? Čo vy, prečo nakupujete každé kolo? Však si mal nakúpené tiež. Však, ale ja mám normálne 5000 furt, chápeš? Začnem ti lám? Nie, nechádzaj to. Môžeš. Ten typek ide do reportu, keď hovorím. On mi dal wallbang s Vipom. Nám ide jeden. Má hit. Nice.
Tu je zas dupací slon, ty kokot. Nám ide pohen ten. Sa one tap. Easy one tap. One tap, no. 20 minút som počul. Jaký 20 som vystrelil? 10. Moc. Zase je tu ten klamár a ojebávac Dixo. IQ mi klesá už len, keď ho tu vidím padají do pice kokotko. Dobre. Ale jak ten fialový presne pod doj hodil. On má fakt čitý ten typek. Pozri si jeho profil, súkromný, jasne, už sa bojí, že mu budú písať komenty. Jebe mu. Čo by tam robil? Neviem, neviem, ty kokot. Neviem, ja ale mi z toho zle a kokot. Dobre, nakúpte, poďte do piče ten short a long nejako rozbiť. Dobre, že osmička ich má tri... Žalo, tri hoj, prejde. Na mit. Jasné. Každý koho tam idete, viete, že tam je? Jasné. A každý tam ideš. Tak dobre, ale to je za rýchly. Ale hovorím ti, že má cheaty, ty to nechápeš. On mi dal wallbang. Hovorím ti, že má cheaty. Kurva. Pozri si ho. Flashem limit, poď tam. Flashu ešte raz. Hečko pod nohy. Flashem to ešte raz, flashem. On je level 3, Šaňo. Level 3, je mrtvý, zabil som vipo, nice. Sedmička je. A tak on je mrtvý. Ačko, mrtvý jeden? Teraz vás nabe. Normálne som ti hovorím dve hečka zjebal, normálne som ich preltol, nažik mi. Pekne. Dobre si, Akáško, long ešte. Long má malo. Daj toho longera. Obidva je šorazný. Obaj. To je ono. Toto si mu dala. Ustrelený štvorlístek, ale vyšlo to, som za. Dobre, dobre. Dobrý flash si hodil na mid, dobrý flash si hodil. Iného hodí teda? Čo chceš? Akačko. Tak nič. Počo? Dixo, já do piče nejdem, já neojebávám staré babky o almužňu a koty ty kotva ojebávacká. Kurva, dobře jsem kalach. Na schodok. Opa, do piče už. Jsem zjebaný. Mám málo na longu. Erika, do chrbatu môže ísť. Ešte jeden, mám tam. Má one tap. Dobre ste ich nahitovali. Čo nemáš tam hečko? Do smoky! Chcete? Chcete žiť ibo? Ťa videl, Saňo, hej, chcete. Vás chcete. Chcete vás, Saňo, kam ideš? Opistone. Dobre, nahradne mi nestrieľať, keď je proste jenom hiten proti mne, ty kokot. Kloď, ja to dáme. Save. Kto? Hiton, neby to bol Hiton. A to asi moc mladý som na to. To Mičov. Ja si do piče. Tebe je to najlepšie hráči. Spawn, nie? Poď mi, Šaňo. Spawn, Hiton, Fisker, ty kokot. Legendy do piče. Poď mi, Šaňo. Šaňo, hoď. Zbraň! Píče, koľkokrát ti to musíš povedať. Vále, ty kokos. Poty, ty koko, to boli jebí. Rašu mi. Ešte jeden! Jeden je Bčko, počul som ho. Kamo! Dík. Nám ide. Dostávajú hunty. Čo? Nefungujú či ty? Vraj, ten Adamik bol legenda v herňach. Tomu ver! Včera mi moje... To neviem, či dáte Rizgo, choď do piče. Mohli by mi niekedy pozrieť to Annihilation video, alebo niečo, že staré CS-kové video by sme mohli pozrieť. To dlho nevidel, ty kokos.
Najväčšia bola tý kokos je jebačet, jak sa hrávalo CS-ko a tak. A všetci aimeri jak blázen a potom mal spawn mal tu na cable, čo bola to mapa, CBBLE. Jak tam išiel na ten Ninja Defuse, to bola úplná jebička tý kokos. Jak prešiel okolo troch alebo štyroch, to bola strašná jeba. To vlastne prvé také, že čo sa vlastne stalo a všetci, že ty kokot. Tu sa to dá hrať aj hlavou, nie len aimom a to bola úplná jebička. Jak tam level face it? Ja neviem, 5, 4, neviem. Pozrieme, kedy hráme. Spodné púšie furt, chod tam rezi. No. Oskar, že si zlostne respireš a kam išiel? Nám ide, dvaja mid. Kedy ofinka? Marcin, bráško. Nice. Áďo, díke, sa trime za zrieza. Tome diamanty a je ich sakra moc. Rest, počul som, že Dixo chce Benen lebo klame na každom rohu a čo slovo to perla jak Ondr Vlček. Je som dobrý, že vlček. Rest. Prosím? Když se mnou hráš lidmi? Pojď. Požáš, späť! Mid. Bčko? Spodné. Dvaja mid, žltý. Ale dopíš, ja nemôžem potočiť všade, dvaja už boli na bečku, na mide, všade, čo im to jebe? Poď, dve hlavy, jeb. Málky, 80 mesiacov sabu, ty to si pán, staré. Toti je tu blbecký pseudonačkovský pes, co neví, co ta mamaka poradila, alebo vysrala Demter. Žiadne hrát mám 2000. Jdem do spodných kokonic. Jdem do spodných kokonic. Šaňo není ekar. Plus bonus, nehajbaš. Nič lomne. Jeden má hlavu spodných, traja sú spodných. Ty koko, prečo mi to nezobralo ten jeho kalach vyjebány, čo to bolo, kurva! Bčko. Počkaj. Bčko. Jo, preskočím. Pekne. 2 ve 3, pomoj. Mňo, za sobou, na schodoch máš zbranie, dve. Rašuj mi. Flash. Rašuje. Nice, chodte. Tata jeden. Tu máš moc. Ale ty kokos, čo mi dal. To musí Vera. Dať. Sejo. Je kada, zahne to. Blbeč si. Proste tak derby, poďme sa zvrý sa, ďakujem. Dobre, držím Bčko asi, hej? Mhm. Protože oni sú štyria. Long. Siania chceš. Bežia long. Long. Ja vravím, že long a vy ste proste 10 píči, kurva. Ja to jebem. Malo ma, prijaľ seba malo. Jebe im ale do smoku a koho nehnúžiť do piče. Bono by zaslal končne. Bomba. Ale prečo to na mu vzadu. Nehaj mi ho, potrebujem frag. Čiže bolo vidno, ja tam hoďu ďalší smoke práve, že vieš? A hovorím, že...
chrbát dať. Dobrý aim, dobrý aim, dobrý aim. Ticho, ja mám 12 kilo. Rika má málo. Dal som mu nohu. Bomba je za autom, či on ju zobral? Je tam na bomba, je stále. Bomba je tu na rampe. Dobre. Dák prišiel, prišiel, díke, 5 mesiacov. No, to sú ako zhodom financie, by som povedal. Mám dropnúť. Daj sem. Zložím ti len pod neho. Oslobnem tej hriček. Či sa mu na týždeň? Nie. Nechcem vrážku. Traja, alebo dva. Toto je skôr vysínsky pes pojebaný. Long! Tak on si udal to SMGčkom. SMGčkom bolo na mi. On je už na rande. Choj už do piče, fakt. To sú MP, potačkať. Piča! Dobre, začínajte hrať na... Začnite hrať na tom longu niečo. Začnite tam niečo. Ale hečka ti nepomôžu na longu, ti hečka nepomôžu. To nemôžeš Rika dropnúť. Granát. Nemôžeš dropnúť. Jaj. Ako môžeš dropnúť. Ak si ide ani niečo si blázen. Poďte tam hečka. Už si teraz vyberáme idiot, nie ešte z kerku na ksieči. Pod Brian dead. Aj na mide je jeden spodných. Na B. V okne. Na mide je mid. Ešte jeden za a hned napravo. Ešte ten kokot. Kde má tú hlavu? Neviem, kde má. 47, 2. 4v5. 4v5, no. Však to. Však, ale ja nechápem, jak proste začať to kola a máme 20 sekúnd, sme traja mŕtvi. To by, jak by som vyšiel. Ja by som nepikoval už ten oný, ten long. Čo, chodokme, buďte v site a majte v píči. Budem si takto smoke. Cylindrom to podržíme. Smoke. Na mide sú dvaja, rushujú dvaja mid. Splitujú Bčko, Erika, pushuj. Splitujú Bčko. Na to mide, ty pushuj. No tu ešte jeden, tu už si boli traja na Bčku, však ale toľko tvoje bány. Ja som ti hovoril, že splitujú B, nepočúvaš ma. Bomba. Podsajtem, není plen tuto. A je ich sakra moc. Rest včera som si povedal, že je čas sa zbongovať. Ne? Tak idem, že zoženem sa vlášek, mať se jebli, chlapci, a usechám, tak sa stretnem s typkom, preda mi to všetko pohodené. EZ a doma otvorím pitlík, čuchnem k tomu a to bolo oregano. Ragejno nieblo bytak. Ragej, tak som si do bonga tlačil oregano, šak reku, čo budem. Čo ma to blokuješ do piče? Jebe ti na hlavu! Ma neblokuj! Idu long, ty opiť, idu long. Jeden na longu v pite. Minuje ťa neobsadiť long. Na mide ma hit z diglo, asi za 34 alebo tak nejak. Rampa. Minuje ťa obsadiť long. Zober si to digo a ten akáč. Oni za dverami, chlapci, ako to je ulež. Malo ma našli, ja neviem, malo ktorý retard drží long, neviem, ktorý retard drží long, čiče. Neviem proste. Ja prečo to neviete utržať? Mám tam ísť ja? Choď tam, ty Grinch. No choď. Dobre, choďte tam so mnou. Nebudem tam sám chodiť. Long sa nechodí nikdy sám. Choď na Besores.
Si neviete održať poslaný lonka, pej, ani si ten smok tu neviete nič. Každé kolo máte nákup. Neviete to udržať. Povieš ty? Áno, lebo ja mám tiež. A vy máte tiež a neviete to udržať. Long idú. Ale dám long. Kapeš, easy. Pojgrindy, ukážem to. A easy, kapeš, easy. A ty nevieš udržať long, typek. Nevieš to. Krásne sme to dali. No ťažké je to však, je to ťažké, no hrozne ťažké. Ale nepičujú. No piče, jak si mi ujebala to. Ja som dal dvoch a demičiak. Lebo tam si stačí hodiť smoke, kapeš, smoke si stačí hodiť. Potom som mal som Amerika. To je boja koko, teraz pôjdem beč. Dobrá skupina sme. Už vedia, že som tam ja, tak tam nepôjdu. Idú asi B. Nejde. 777 miliónov 777 tisíc 777 ty pojebanec 777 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
Môžu byť long? Môžeme, neviem. Pašujem ty long. Niekto. Kde sa tí idioti? Mám vedú v kata niekde. Pit! Vy dvaja? Jeden. Kde máš vyblast? Hej, Pit, by the way, Pit, by the way. Však ja som ho zabil, Pite. Oni idú Bčko, oni idú Bčko, kata sú na Bčku. To on saveuje. Oni idú. Bomby zjel, tak pravím sa, díky zračku. Díky, bratře. Ty hodiť malo to na ten long. Pome, 4 kola, 4 kola vyjebané. Čo tu jak doblokuje, ty kokot. Dám to kúruje na hlavu. Nevydalo. Mid, nice. Mid dead, mid dead. Podný katok je typek, pretože nemôžem zbrať bota. Podný katok je. Traja mid. Spodné ma hity. Držte mid? Nehehe, tak dáme pro zmienu nieco iného. Bombaša. Na tom Xboxe. Poď do Ačko asi. Ačko. Vážne. Opica pojebaná, fakt. Čo ti jebe, toto mi jak vysvetlíš, ty koži tu proti štyrom prehrávame, ty koko. To mi tak, to ti tak vysvetlím, že typek zoberie bota easy. Erika, busni ma na short. Aha.
a je jich sakra moc. S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E S E R E M N E H E H E ještě jeden to by. Nie, long. 2v2. 2v2. Dva ve jedna, pokud si side. Sniperska. Strel si, teď vydážil. Šáňo. Udal wallbang. Čo, Šáňo, ty neudržíš nič. Však ťa videl. Čo, ja mám 19 kill. Ja tebe. Poď, nemáš čas. Už ťa hra na kokotka. Zelení sa predvádza. Dobre, predvádza sa zelení. Ok, predvádza sa. Píšem si, predvádza sa. A čo mi dal ten kokot cestnul na to mi vás do piče? Nič, mi prejebáva, ja jediný... Počkaj, pritom my nemusíme vôbec to sa kúkať na nich, chápeš? Budeme v sajte do piče, musíme sa plentnúť, ty kokot. My ale to sa predvádza, ty pekne. Jenom aj z toho zle jak kokot, proti štyrom, že to ideme prehrať. Podri si, dáš ubeho. Ty si jeblý. Ibečku. Ale ja mám 19 kg, ja som pohodičky. Ja mám ako 3 kg. Čo je to zajebalo? Idu B. Aj nám ide. Bravo. Ale presa neplentovať ten kovor, jeden je na záchode a druhý plentuje v sajte. Jeden je za bedňou. Mám 20. Jeden je pri aute. Kde je záchod? Aha, pri bedňu. Aha, okej. Pri fermu. To ako neviem, čo tu chcem spraviť. Musíš ich dať. 2v2, vybehnúť dverami, dať hlavy, poď. Ja môžem tam ísť. Počkaj, že stiehmaš. Máte defuse dvaja, takže musíte dať. Videl ma skorej. Dobre. Vyjebaný kokot, jak som... Kde si strieľal? Neviem. Ty by si sa porobil jen s tieskom. Je mi zle. Stay frosty. Ježi. Zas long. Piko, to sa nedá ten long nič. To sa nedá, že to ľahké, ja som to udržal z Rikou. Ja ale nemal som granáty. To si slabý. Hoď ma hore. Dobre. Poď tu ako roliu. Vybehol. Poď. Do smoku. Ešte. Cez celý nice. Long do smoku hlavu. Bože, Má 10. Šaňo, a prečo ty to robíš? Ty nehovor nič, ty máš 17 kg, mám 20. To je jedno, ale toto by som má dal. Má 10 HP, hej, ten videl som, ako si to dal. 2v2. Jak sa zdiš, no zle mi je ako kurč. Otočili back, chodí iného back rovno. Nie je tu nejaká gana? Pozor na šarte, možno. Zbytu. Mitu B asi. Flash? Nie? Na mi ide. Môžu ísť začko, že šort. Má si hity. Málo má. Zobri si bráň do ruky, prosím ťa. Čak ale jen... Dobre, má málo, poj. Ja ti nedá jednotku, si v kľude. To neviem teda. Nice. Si mu čo zdrhel, ty kokotko. Čo si mu jebo za píče, Miro? Čo si mu strelil za srákotu? No poďme predĺženie a výhrač. Či? Ja by musel modrý začať hrať. 81 v troch. Sedmička levo. No, Šane, nedarí sa to. Je ťažko. Ja viem. Nemôžem ťa každú dôťahať. Šane, daj mi tutoriál na long. Čo si spravil? Hodíš ti smoke.
o stenu ku dverám, aby ťa nevideli, tak si ho... Dobre, zabudol. A on nevie. To je klasíčo. To ne, nechápe, no nemáš na to brain. Berašu už, Zelty, berašu. Zabehu steko mi najebal, dobre? Čo mi zajebal ten kokot? Vy ste prejebali. Čo ti jebe? Ja idem spadnúť. To si takto prejebať, bečko. Ani si to nesmokneš. Pohodičke to bolo. Viem, že ja idem spať v noc. Dobre, to teraz ideš spať? Ty mi nepad nervy dorobil a ideš spať? Kamarátku Gríš, ja už som 4989 na Slovensku. Čo povieš, že môže byť? Top 5000, čo? Topka.